Britská kráľovna Alžbeta II. Svojím prejavom otvorila 5. schôdzu škótskeho parlamentu. Poslancov v ňom vyzvala, aby naďalej pracovali pre blaho obyvateľov regiónu a zachovali pokoj v podmienkach neustále meniaceho sa sveta. Kráľovna vyzvala poslancov, aby dôkladne a nestranne posúdili výzvy a možnosti, ktoré stoja teraz pred Škótskom, aby ich rozhodnutia, tak ako aj doteraz, boli vždy na prospech obyvateľom Škótska. 6 ozbrojených teroristov obsadilo reštauráciu v diplomatickej štvrti bangladéšskeho hlavného mesta Dhaky a zadržiavalo v nej niekoľko desiatok rukojemníkov. Pred zásahom vojakov teroristi zavraždili 20 osôb a dvoch zasahujúcich policajtov. Bangladéšsky minister vnútra vyhlásil, že útočníci neboli zo samozvaného Daesh, ale patrili k miestnej militantnej skupine, ktorej činnosť je v krajine zakázaná už vyše 10 rokov. Jaroslava Kaczyńskiego opätovne zvolili za jej predsedu delegáti zjazdu poľskej vládnej strany Právo a spravodlivosť. Kaczyński využil zjazd aj ako fórum na vyjadrenie svojho názoru k situácii na starom kontinente po nedávnom britskom referende a vyhlásil, že nesmieme dopustiť rozpad Európskej únie. Zároveň však počiarkol, že jeho strana si želá úniu, ktorá bude spoločenstvom národov. Izraelská armáda v pásme Gazy podnikla sériu náletov na niekoľko základní palestínskeho hnutia Hamas. Táto akcia bola odvetou za raketový útok, pri ktorom bola zasiahnutá materská škola v izraelskom pohraničnom meste Sderot. Izraelské útoky si nevyžiadali obete ani zranených, spôsobili však veľké materiálne škody. Ich terčom boli 4 výcvikové základne hnutia Hamas. Hillary Clintonovú vypočúval cez víkend americký federálny úrad pre vyšetrovanie. Stalo sa tak v súvislosti s vyšetrovaním podozrenia, že ako ministerka zahraničných vecí používala svoju súkromnú e-mailovú adresu na odosielanie služobnej pošty vrátane tajných materiálov. Hovorca Clintonovej kampane Nick Merrill uviedol, že Clintonová poskytla svoju výpoveď dobrovoľne v snahe doviesť vyšetrovanie tohto prípadu do konca. V Rakúsku nebude musieť byť referendum o zotrvaní v Európskej únii, ak sa únia nerozhodne prijať Turecko ako členský štát. Stanici RT to povedal predseda euroskeptickej strany FPÖ a kandidát na prezidenta Norbert Hofer. Vyhlásil: Verím, že ľudia sa vedia poučiť, že politické štruktúry sa dokážu vyvíjať a aj tomu, že Rakúsko bude prispievať k budovaniu lepšej Európy. Je však iba jedna výnimka, a to ak sa Európska únia rozhodne prijať Turecko. V takom prípade sa budeme musieť Rakúšanov spýtať, či to chcú aj oni. Prezident Turecka Recep Erdogan uvažuje nad tým, že by začal udeľovať turecké občianstvo sýrskym utečencom. Agentúra Anadolu hlási, že Erdogan už poveril ministerstvo vnútra, aby vo veci začalo konať. Zatiaľ sa však nevie, aký bude postup ministerstva. Kritické hlasy poukazujú na to, že utečenci a migranti by spolu s občianstvom mohli získať aj právo voliť, čo by Erdoganovi zabezpečilo hlasy z tábora 2,7 milióna migrantov, ktorí sú mu už teraz vďační za to, že môžu byť v Turecku. Nemecko a ďalšie krajiny Európskej únie by mali zvážiť myšlienku poskytovania občianstva mladým Britom, z ktorých väčšina volila v nedávnom referende za zotrvanie ich krajiny v bloku. Vyhlásil to nemecký minister hospodárstva Sigmar Gabriel. Tvrdí, že sociálno-demokratická strana možnosť udeľovania dvojitého občianstva zvažovala už dávno pred hlasovaním o Brexite. Srbský premiér Aleksandar Vučić povedal v rozhovore s nemeckým listom Bild, že v jeho krajine sa referendum o vstupe do Európskej únie za žiadnych okolností konať nebude. Objavujú sa dohady o tom, že na usporiadanie takého referenda v Srbsku tlačí najmä Vladimír Putin. Vučić však takéto tvrdenia odmieta. Podľa analytikov z banky City predstavuje pravdepodobné talianske referendum o reforme ústavy, ktoré by sa mohlo konať na budúcu jeseň, najväčšie riziko pre európsku politiku. Tvrdia, že by mohlo ísť o ešte väčšie ohrozenie, akým je údajne Brexit. Talianske referendum by totiž mohlo rozhodnúť aj o budúcnosti súčasného premiéra Mattea Renziho a jeho vlády. Po jej páde by podľa bankárov z City mohla v krajine nastať politická anarchia, aká vládla za čias Berlusconiho. Vo veku 85 rokov zomrel v Paríži bývalý francúzsky premiér Michel Rocard. Jeho pôsobenie vo funkcii bolo poznačené spormi s tedajším prezidentom Françoisom Mitterrandom. Rocard pôsobil aj na ministerských postoch ako minister poľnohospodárstva a minister pre miestny rozvoj. V 90. rokoch bol predsedom socialistickej strany, ale dlhé roky v nej viedol krídlo tzv. Rocardistov ovplyvnených škandinávským modelom sociálnej demokracie. Bývalý francúzsky prezident Nicolas Sarkozy potvrdil svoj zámer odstúpiť z funkcie predsedu pravicovej strany Republikáni, aby sa mohol sústrediť na stranické primárky pred prezidentskými voľbami. Zároveň uviedol, že podujatie je posledným, na ktorom vystupuje ako líder strany.
Sarkozyho hlavným vyzývateľom bude zrejme bývalý premiér Alain Juppé, ktorý kritizoval konfúziu medzi Nicolasom Sarkozym, predsedom strany, a Nicolasom Sarkozym, kandidátom vedúcim kampaň pred primárkami. Predsednička strany antiimigračnej alternatívy pre Nemecko Frauke Petri predniesla prejav na konferencii svojej strany v nemeckom Verli, v ktorom vyjadrila svoj názor na Brexit, sankcie EÚ voči Rusku a nedávne rakúske prezidentské voľby. Nemeckú kancelárku Angelu Merkelovú kritizovala za vyvolávanie paniky v súvislosti s odchodom Británie z EÚ s poukázaním na fakt, že hodnota britských akcií sa dostala na úroveň spred referenda. Turecký prezident Recep Tayyip Erdoğan navštívil istanbulské letisko Atatürk, aby si uctil obete sériovo koordinovaných útokov vykonaných Islamským štátom. V súvislosti s touto udalosťou zadržali turecké bezpečnostné úrady ďalších troch podozrivých. Identitu ani národnosť zadržaných však štátna agentúra Anadolu nespresnila. Celkový počet zatknutých osôb podozrivých z účasti na týchto udalostiach je momentálne 27. Kanadský premiér Justin Trudeau oznámil, že Kanada preskúma využitie možnosti zavedenia rodovo neutrálnych občianskych preukazov. Trudeau sa stal prvým kanadským premiérom, ktorý sa spolu s ďalšími politikmi zúčastnil cez víkend v centre Toronta z prievodu Gay Pride. Kanadský premiér ohľadne avizovaného zámeru neposkytol bližšie podrobnosti, ale povedal, že vláda skúma najlepší spôsob uplatnenia študovaním iných jurisdikcií. Jediná lietadlová loď Ruskej federácie admirál Kuznecov má podľa vojenských diplomatických zdrojov čoskoro vyplávať k brehom Sýrie, kde by mala slúžiť v boji proti džihadistom. Loď by mala v Stredozemnom mori zostať najmenej do januára 2017. Informovala o tom agentúra TASS, pričom však podotkla, že vláda doposiaľ túto informáciu oficiálne nepotvrdila. Všetky ruské vojenské lietadlá by už čoskoro mohli začať počas misií nad Baltickým morom lietať s aktivovanými transpondérmi. Vďaka tomuto ústretovému kroku by boli ďalšie strany, ktoré sú v oblasti vojensky prítomné, schopné identifikovať ruské lietadlá. Moskva však tvrdí, že k tomuto kroku pristúpi iba ak to isté prislúbia aj sily Severoatlantickej aliancie. V takom prípade by údajne išlo o posun k vzájomnému zlepšovaniu dôvery medzi Ruskom a NATO. Loď humanitárnej pomoci Lady Leila s nákladom 11 000 tón jedla, hračiek a ďalších zásob vyplávala z najväčšieho tureckého prístavu Mersin smerom do Gazy. Morská blokáda palestínskeho pásma je vďaka turecko-izraelskej mierovej dohode z prevažnej časti ukončená. Popieranie arménskej genocídy sa čoskoro vo Francúzsku stane kriminálnym činom. Francúzsky parlament totiž schválil dodatok zákona o kriminalizácii všetkých zločinov proti ľudskosti. Porušenie zákona bude penalizované pokutou vo výške 50 000 dolárov a v niektorých prípadoch aj odňatím slobody na jeden rok. Nový zákon pravdepodobne vstúpi do platnosti do konca roka. Doposiaľ sa vo Francúzsku podobne prísne pristupovalo iba k popieraniu holokaustu. Podľa informácií z denníka Welt am Sonntag hodnota vývozu nemeckých zbraní za minulý rok je na úrovni takmer 9 miliárd eur. Táto suma predstavuje viac ako dvojnásobok hodnoty z roku 2014. Nemecké noviny píšu, že ide o najvyššiu sumu od začiatku 21. storočia. Benjamin Netanyahu pricestoval na návštevu Afriky ako prvý izraelský premiér po 30 rokoch. Štyri krajiny čierneho kontinentu, Ugandu, Keniu, Rwandu a Etiópiu, navštíví v čase 40. výročia izraelskej záchrannej operácie rukojemníkov v ugandskom meste Entebbe, pri ktorej bol zabitý premiérov brat Yoni. Netanyahu a sprevádza 80 člena delegácia predstaviteľov vyše 50 spoločností, ktorí chcú nadviazať obchodné vzťahy s africkými spoločnosťami a krajinami. Londýnska právnická firma Mishcon de Reya začala právne konať. Tvrdí totiž, že britská vláda musí mať súhlas parlamentu, kým oficiálne spustí proces rozchodu s Európskou úniou. Uviedla tiež, že koná v mene skupiny klientov, ktorých však bližšie neidentifikovala, no podľa stanice BBC ide o skupinu podnikateľov a akademikov. Mishcon de Reya argumentuje, že Británia musí mať súhlas oboch komôr parlamentu na to, aby na základe článku 50 Lisabonskej zmluvy mohla oficiálne požiadať o vystúpenie z únie. Ruský prezident Vladimír Putin vo svojom posolstve k 4. júlu adresovanom americkému prezidentovi Barackovi Obamovi uviedol, že dúfa v zlepšenie vzťahov medzi oboma krajinami.
V zverejnenom odkaze Kremľa pri príležitosti amerického štátneho sviatku Dňa nezávislosti pripomenul Putin históriu rusko-amerických vzťahov a napísal, že kedysi dokázali obe krajiny vyriešiť tie najťažšie medzinárodné problémy v prospech oboch národov a celého ľudstva. Putin zároveň vyjadril nádej, že táto skúsenosť pomôže obom krajinám vrátiť sa k spolupráci. Medzinárodný trestný súd bude údajne konať, ak zistí nejakú stopu vojnových zločinov v nadchádzajúcej správe o vojne v Iraku, ale bývalý premiér Tony Blair zostane mimo akéhokoľvek vyšetrovania. Ako uvádza britský denník Telegraph, súd uviedol, že Blairové rozhodnutie vstúpiť v rámci americkej invázie do Iraku nepatrilo do jeho právomoci, čo pobúrilo rodiny britských vojakov zabitých v Iraku. Skupina poslancov britského parlamentu sa pokúsi postaviť Blaira pred súd za porušenie svojej ústavnej povinnosti. Podľa stanoviska tureckého ministra zahraničných vecí Mevluta Cavusoglu, ktoré oznámil v televíznom rozhovore so stanicou TRT, by Ankara mohla umožniť Moskve prístup na tureckú leteckú základňu v Incirliku, ktorú používajú medzinárodné sily v boji proti Islamskému štátu. Cavusoglu vyhlásil, že Turecko je pripravené na takúto kooperáciu proti spoločnému nepriateľovi. Na hraniciach s Poľskom budú na mesiac obnovené hraničné kontroly. Ide o preventívne bezpečnostné opatrenie, keďže v krajine sa čoskoro uskutoční summit NATO, Svetové dni mládeže a návšteva pápeža Františka. Podľa médií by však tieto kontroly mali byť iba náhodné a nijak významnejšie nenarušia bezproblémové cestovanie do Poľska. V chráme Hagia Sofia zaznelo poprvýkrát za 81 rokov čítanie z Koránu. Tradičné volanie k modlitbe bolo počuť z minaretov chrámu za ostatné 4 roky už veľakrát, no tentokrát ho muezín spieval znútra chrámu. Koordinátor zahraničných vecí a obrany z gréckej strany Nová demokracia Dora Bakojanis vyhlásil, že toto rozhodnutie tureckých úradov v podstate mení Hagiu Sofiu poprvýkrát za 80 rokov na mešitu. Bakojanis dodal, že je to provokatívny a nepochopiteľný krok, ktorý ukazuje na nedostatok rešpektu voči ortodoxným kresťanom po celom svete a je zároveň nezlúčiteľný so smerovaním Turecka do európskych štruktúr. Na švédskom hudobnom festivale Party v parku v meste Karlstad došlo k sexuálnemu obťažovaniu viac ako 20 dievčat vo veku 12 až 18 rokov. K udalostiam došlo podľa švédskych novín aj napriek zvýšenej prítomnosti polície. Podľa šéfa polície tí spáchateľov, ktorých sa podarilo identifikovať, boli azylanti. Oxfordská univerzita bude vo svojich interiéroch vymieňať portréty slávnych osobností z minulosti za nové portréty homosexuálov, žien a černochov. Chce sa tak zbaviť svojho údajného mužského, bieleho a zatuchlého imidžu.